ste nám neprali, ale som presvedčený, že toto nám tú dobrú náladu zobrať nemôže. Poprosím vám, aby ste prijali tento dnešný program takou lásku, ako lásku sme pripravili my. Pre vás prajem vám veľmi príjemné zážitky a príjemný pobyt. Aladín, ty sa asi bojíš. Bojím. Tak, keď sa bojíš, tak mám tu pre teba jeden kúzelný plášť. Až tak. A s ním zmizneš rýchlo, ako v lete dážď. Keby niečo, obleč si ho a odniesie ťa tam, kam treba. A teraz už choď. Inak beda. Dedušku, a do jaskyne sa ide takto dole do podzemia, alebo existuje aj iná cesta? Nie, Aladín. Samozrejme, keď chceme ísť dole do podzemia, do jaskyne, tak sa šplháme hore k slniečku. Oj, Aladín! No, samozrejme, že dole. Dole? Dobre, tak dole. No, tak to ste mohli vidieť. To bol Aladín, miestny exot. Ale to preto, že pochádza z exotickej krajiny, samozrejme. Ale ešte preto, že je sprostý. Cupi-lupi, ale v jaskyni. A skutočne pred Aladínom sem otvorila náruč ako pred vlastným synom. A skaly vpustili ho do svojich tajných komnát a chlapcovi sa ušiel nevídaný pohľad. Diamanty, zlato, striebro a koruny kráľovské, to všetko hľadelo na Aladína ako v sne. No Aladín bol vychovaný slušne a skromne, nie ako maznáčik, čo každú chvíľu čosi žobre. A tak sa nedotkol týchto cudzích darov a pohľad na posledný kút mu padol. Tam v kúte prikovaná stála staručká lampa, samučičká sama. No keď reťaze začuli hlas Aladína, samé začali sa rozopínať. Som Aladín, syn Hasanov. Som Aladín, syn Hasanov. Som Aladín, syn Hasanov. Som Aladín, syn Hasanov. Vstup nepovolený. Identifikovaný černokňažník Madaras Badaras. Len čistý Aladín, máš tú lampu? Áno, mám starky, to mi ver. Výborne, podaj mi ju, svitanie je o chvíľu. Neboj sa, vyjdem hore a dám ti ju. Aladín, ty odmietaš dať mi lampu? Nie, neodmietam, povedal som, že vyjdem hore a hneď ti ju dám. Aladín, chcem ju hneď. Ale...
oznámil 12 hodín. Čože?